bratislavskom Concord Kart klube sa počas víkendu od 21. do 23. júna grilovali rybičky pri pokrových stoloch, ale grilovalo sa aj pred klubom a malo to svoj dôvod. Práve počas tohto víkendu sa práve v týchto priestoroch odohral veľmi zaujímavý turnaj s názvom Concord Deep Stack, ktorý pri bajne za 60 eur sľuboval až 12-tisícovú garanciu. A ako to celé dopadlo, sa dozviete už o malú chvíľu. Od 20. do 22. júna sa v bratislavskom Concorde opäť odohral viacdňový turnaj. Concord Deep Stack sľuboval 35-minútové blindy počas štartovacích dní, teda v piatok a v sobotu, grilovačku pred klubom a nefajčiarske prostredie počas celého turnaja. V nedeľu už na hráčov čakali 45-minútové levely. Keďže sa prihlásilo až 302 hráčov, prize pool sa vyšplhal na krásnych 18 120 eur. Z toho vyplývala aj výplatná štruktúra. 24 platených pozícií a pre víťaza viac ako príjemných 4238 eur. Do nedeľného finále postúpilo z dňa 1A a 1B 80 hráčov. Boje o čo najlepší výsledok odštartovali o 17. hodine. Posledných 9 hráčov sme tak spoznali až o pol tretej po polnoci. Hráčom sa tentoraz nepodarilo dohodnúť na splite a tak sa dohrávalo o pôvodné ceny. Tretie miesto nakoniec obsadil Martin Barták a polepšil si o 1795 eur. Do záverečného heads-upu postúpil ako short Dušan Privozník, ktorý po približne pol hodine nevytočil pre neho osudný flip a skončil tak na druhom mieste za 2701 eur. Víťazom turnaja s názvom Concord Deep Stack sa stal Braňo Barčák, ktorý si nakoniec v heads-upe poradil s Dušanom Prívozníkom. Vy ste relatívne dlhú dobu hrali aj traja, nepodarilo sa vám istý čas toho shorta vyhodiť. Ty si napriek tomu do finálového dňa nastupoval s veľkým stackom, tretí si bol na čipoch. Ako si sa k takému stacku dostal a ako prebiehala tvoja púť až za celkovým víťazstvom? Chodili mi karty, ulakoval som to. To bola cesta k stacku, 250 000 svojom. Vyzeráš byť dosť unavený, je iba 7:45 ráno, pondelok, krásny začiatok nového týždňa. Bral si bez splitu 4200 a nejaké drobné, spokojný? Absolútne veľmi. Ďalší turnaj, aké sú nové mety? To záleží všetko od toho, ako budem mať čas, čo sa týka práce, rodiny a tak ďalej. Takže keď náhodou budem pustený z domu, potom budem zahrať nejaký turnaj. Jasné, tak ľahko ťa, ale predsa len ešte nepustíme. Opíš nám ten prvý deň, ktorý si hral pri tej grilovačke, ako si sa dostal k takému steku? Asi ten štart toho celého bol, že som na river dostal s desinkami poker a bol zaplatený. A potom som dostal asi 3x esa, ktoré boli tiež vyhraté. Takže toto bola tá cesta k tomu, aby som mal ten stek. Boli nejaké okamihy, kedy si sa necítil práve najlepšie, že si padal na tom steku? Hej. Niekedy okolo som rozlietal dole, ale potom sa zase z toho dal hore. Garancia sa prezbierala až na tých 18 120 eur. To znamená, že aj tie money jumpy boli relatívne vysoké. Napriek tomu nebola tendencia o split, keďže nakoniec ste žiadny deal nevymysleli. Ja som dneska nechcel splitovať. A možno, že si aj nebol sám však. No, myslím, že nebola dneska nejaká vola na to, aby to bol splitovaný. Čo vravíš na záverečného supera v heads-upe? Ten trval koľko, pol hodinu, nakoniec ste si našli flip? Dobrý hráč, ja neviem, čo k tomu povedať, proste. Dušan Prívozník je dobrý hráč. Jasné, no nebudeme ťa ďalej trápiť, gratulujeme k výhre a ďakujem za rozhovor. Ku kvalitnej hre prispeli dĺžky levelov a k príjemnej atmosfére zase prispela grilovačka počas prvých dvoch flightov. Turnaj s názvom Concord Deep Stack už teda pozná svojich víťazov. Ak vás táto reportáž zaujala, sledujte náš YouTube kanál alebo Facebookovú stránku a dozviete sa všetko zaujímavé zo sveta pokru.